som Dory. Trpím stratou krátkodobej pamätáže. Áno! Presne takto to povieš. Dobre. Teraz sa zahráme na kamarátov Dory. Ahoj, Dory. Ahojky! Nezahráme sa na schovávačku? Dobre, rada sa ju hrám. My sa schováme a ty budeš počítať a nájdeš nás. Dobre, Ocko. Nie, Ocko. Ja som milá rybka, ktorá sa chce s tebou kamarátiť. Dobre? Dobre, Ocko. Nie. Už som schovaná. Teraz počítaj do 10. 1, 2, 3, 4. Máma, za piesok je mekučký. Mami, môžem sa s tým hrať? Dory, prúdička, spodný prúd, Zlatko. Pamätaj, srdiečko, spodnému prúdu sa vždy vyhýbame. Dobre, Zlatko, a čo tá riekanka, ktorú sme sa naučili? Keď zbadáš spodný prúd, tak povieš... Je tvoj. Nie. Povieš hneď stoj. Dobre, skúsme to znovu. Keď zbadáš spodný prúd, tak povieš... Spodný prúdisko. Spodný prúdisko, spodný prúdisko. Našla spodný prúdisko. Máme tam spodný prúdisko. Už zase som to zabudla. Nie. Zlatko, to nič tým sa Žiadny nedá. problém, Plutvička. Čo ak zabudnem aj na vás? Vy by ste na mňa dokázali zabudnúť? O, Plutvička, nie. My na teba nikdy nezabudneme, Dory. A určite ani ty nikdy nezabudneš na nás.